Najutro bude veľká horúčava so zuhlavným slunečnú chvíľu u peršej časti dňa a popoladňu sa očekuje pochmarenie, ktoré priniesie krátkotrváci zapory mestami. Vítr umerený južný, popoladňu juhozachodný a vzdušný pritisok pod normálu. Minimálne temperatúry od 20 po 23 a maximálne od 36 u Subotici po 39 na juhu Banáta. Na pondelok koniečno prichodzi ošviženie na sever Srbiji so zbar s ritkým dýždžom i zmenšaním temperatúry za okolo 10 stupni. To znači, že by u Vojvodini bilo kus menej jak 30, ali na juhu Srbiji ostáva veci jak 35 stupni. Vitor bude slabý, lebo umereni severozachodný a pritisok kolo normály. Minimálne temperatúry na pondelok od 17 po 23 a maximálne od 29 na severu Vojvodiny po 39 celkom na juhu Srbiji. Na utorok i stredu dlhší slunečni periodi i horúčava na juhu, a na severu nie tak horúco, kus veci jak 30 stupni. U druhej polovky týždňa by temperatúra mala pojsť kus dolu i chvíľa by mala byť kus príjemnejšia.